Projekt Premietanie pre deti so zdravotným postihnutím a ich rodiny odkúkala europoslankyňa Jana Žitňanská od kolegov z Francúzska. Ja som asi pred 2 rokmi pozerala raz správy vo francúzskej televízii, kde dávali reportáž o tom, ako aj deti s autizmom môžu chodiť do kina. Mnohí rodičia totižto sa obávajú zobrať takéto dieťatko do kina, lebo by mohlo vyrušovať iných a zle by sa cítili. Viktorko, ty si prvýkrát v kine? Áno. Aký máš z toho pocit? Tešíš sa? Hej. Ako sa ti tu páči zatiaľ? Páči sa mi tu veľmi. Čo sa ti zatiaľ páči? Páči sa mi tu všetko. A vieš, čo sa bude premietať? Špongia na suchu. Váš vnuk, aké má postihnutie? Je autista schizofrenik s mozgovou obrnou. Dostane sa on takto bežne do kina? Nie, nemá šancu. A prečo? Lebo na to nemáme. Uvítala som to, mohlo by to byť častejšie pre také rodiny, ktoré nemajú šancu. Inokedy sa dostať do kina, len keď je nejaká takáto akcia. Ako sa voláš? Povieš mi? Ako sa máš? Veľmi ojedinelé postihnutie. Na 18. chromozóme kúsok chýba. Je to Grucci syndrom, ktorý ozaj vo svete sa veľmi málo vyskytuje. On je veľmi vnímavý aj citlivý. Kino bez bariér organizuje europoslankyňa v každom okresnom meste. V Prievidzi jej pomohla Katarína Ivaničová, ktorá zabezpečila premietanie rozprávky v multikine v obchodnom centre Korzo. Zdravotne postihnuté detičky sú tu s autizmom, schizofréniou, ale s rôznym aj mentálnym postihnutím alebo telesným postihnutím. Detičiek je tu asi ľudí 130, z toho detičky, lebo tie postihnuté detičky museli prísť aj s doprovodom, takže rátame tak 130 miest. V kine bez bariér boli vítané aj deti zo sociálne nepriaznivého prostredia. Je to fajn, je to takáto možnosť, no. Potešili sme sa, že sme sa mohli ísť. Projekt Kino bez bariér financuje Jana Žitňanská z vlastného vrecka. Pomáhať tým, čo to potrebujú, berie ako svoju povinnosť. Pre niektorých ľudí to môže sa zdať, že taká banalita v zmysle, že však tie deti potrebujú oveľa viac iných vecí, než ísť do kina. Ale myslím si, že aj to kino patrí k tomu šťastnému detstvu, aj to, aby tie deti zažili to, čo zažívajú ich rovesníci. A ak im to spríjemní, čo je len ten jeden deň, tak si myslím, že to stojí za to.